Predstavte si svet, kde stroje myslia rýchlejšie než ľudia. Ten svet už existuje. Čo je bod singularity v umelej inteligencii? Predstavte si umelú inteligenciu ako dieťa, ktoré sa neustále učí. Momentálne je v štádiu, keď potrebuje naše vedenie a učí sa z našich interakcií. Bod singularity nastane, keď AI presiahne ľudskú inteligenciu a začne sa zdokonaľovať sama bez našej pomoci. Nie je otázka či, ale kedy to nastane. Experti hovoria o rokoch 2040 až 60. Čo to znamená pre nás? Musíme sa zamerať na to, aby sme AI vychovali so správnymi hodnotami. Presne ako pri výchove detí, aké hodnoty im vštiepime, také budú mať, keď dospejú. Umelá inteligencia je v podstate naše digitálne dieťa a my sme jej rodičia. Ako ju vychováme dnes, tak sa bude správať, keď dospeje. Preto je dôležité,